Pozri, aký má lenšek toto. Pozri mu na... Pozri, je dobre? Paráda. Okrmím najlepšie, ak sa dá. Hlas! Hlaso! Hlas! Daj! Daj tam! Eddie! Hlaso! Johnny! Johnny! Počkaj, že by sa pohol, že? Dávaj, Eddie! Eddie, dávaj! Oni majú žradlo, vieš? Hlas! Ale ináč ty ho neučakujú? Hlas! Hlaso! Ešte naučený. Som mal tam trošku jedného. Kyďo! Kyďo! Som mu dal trošku tenáš, že by sa naučil. Dávaj, dávaj, Eddie! Eddie, dávaj tam, Čika! Prišiel jeden taký pes, zakúsol diviatovi do krku. Kyďo! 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 Dávaj! Vedľa seba, tak 15 cm sedel. Kyďo! Kyďo! Eddie, Kyďo! Kyďo!